Odstránenie totožnosti z programu Outlook Express. Kliknem na hlavnú ponuku Súbor. V otvorenej roletovej ponuke sa presuním na položku Totožnosti a v ďalšom narenom okne potvrdím položku Spravovať totožnosti. V dialogovom okne Spravovanie totožnosti sa mi zobrazia všetky totožnosti, ktoré boli vytvorené v programe Outlook Express. A chcem konkrétnu totožnosť odstrániť, kliknem v oblasti totožnosti na názov totožnosti a v pravej časti kliknem na tlačidlo Odstrániť. Objaví sa mi dialogové okno, ktoré mi oznamuje, že daná totožnosť bude odstránená a nedá sa vrátiť operácia späť. A súhlasím s upozornením a chcem odstrániť totožnosť, kliknem na tlačidlo Odstrániť. Totožnosť je natrvalo odstránená z ponuky totožnosti. Dialogové okno správanie totožnosti zatvorím kliknutím na tlačidlo Zavrieť.